Tak, że zdrowić, a mi w komentarzu paradziczkę, to jest to hra Deep Sleep. Przeprykanie hluboki spanok. Hra ma zaujala, bo to mamy zase takie horrorowe ladiny. Takie horrorowe nady, jak sa hovorí vidich. Je to taký ten multibri, mám taký pocit, ako videl som z toho asi 5 sekúnd. A mám taký pocit, že to je taký multibri. Takže vyskúšame o to, jestli to bude dobre, tak to zverejníme, easy. Kúkam, že hra má aj part 2, takže ako snáď sa bude ľúbiť, uvidíme o to, vyskúšame. Už počujem pozrieť takú tú vraženú hudbičku, new game a začneme hrať. Keď sa pozrieš do Abyss, je takéto peklo či niečo také, tak sa pozrie na teba. Friedrich Nietzsche. To taký s mustážom parádny. Dobre, si na posteli a máš klikať, hej? Klikaj na posteľ. Práve som sa zobudil. Aha. Ďakujem, toto čo je? Ó, kľúčik, máme easy, obrázok. Aha, ideme ďalej, chápem. Tak to nejak to ovládaš, hej? OK, ideme ďalej. Zvedavý som, čo by za to hra ponúkne, no vyzerá to zaujímavé a má to byť že vraj dobre. Otvoríme žufríky asi... It's locked, tak máme kľúčik, tak poď sem. Čo, zobral som kľúč, nie? No? A kde je ten kľúč? Kam mi zmizol? Však teraz som zobral ten kľúč. A počkaj, no však tu je, áno. Tak zver kľúč a dám to. Easy vec, čo tu máš? Nejaký balíčok, cube with a keyho. Sa rozpadá trošku, nie? What the fuck, čo? Trošku sa ti rozpadal, sem poď ďalej. Oha, nerozvoní. Ajajaj, poď, kam môžem ísť? Idem sa... Oh shit, po schodokrát. Je to zrovna tak veľmi zaujímavá táto hra. Poď dole po schodoch. Oho, tu sú nejaké tajomné komnate dole, čo tu máš? O, som si istý, že táto poznámka sa k tebe nejako dostane. V tomto momente by si mal vedieť, že toto všetko nie je reálne. Oooo, dúfam, že vnútorné zobudenie funguje dobre a máš plnú kontrolu nad týmto snom, to lucidné snívanie toto. Že vieš, čo robíš v tom ste, chápeš? Oooo, Sincer, to si ty sám sebe píče vždycky a zomrem. Čo? Tu máš zvonček? Nothing here, to sa sníva, ty vieš, že snívaš. Oh shit, tak toto je brutalita. Poď semka. Potrubie voláke, I don't budge, asi nefunguje to, neotáča sa, tak poďme semka. Do keľu, to sám snímaš toto, i písam, to je staré oblečenie a kocka s nejakou kľúčovou dierkou, to nemôžeš nič asi, oh. To Jesse, to si u Freddyho? Toho to tam, hej? To čo? To je ten zvuk, mňa si tak odhodí, keď takýto zvuk počujem. To čo bolo? Nemôžem tam hodiť to oblečenie? Nemôžem nič. To čo malo byť toto gokej? Zobrali sme si uhlík. My lucky piece of... šťastný kúsok uhlia. Tak nic sme hedočia, ale to ešte Freddy sa tu zjaví. Se nemôže mi, se nemôže, tak ideme hore, hej. Neviem, na čo im bol ten kúsok uhlia ani nič, ale ideme ďalej, hej. It's locked. Puddle of water, nemôžem tam namočiť tam? Nemôžem asi nič tutok. Ideme teda hore, hej. Naspäť po schodoch. Kde tam zvoní? Tuto možno v tejto izbe? Oh, to čo je? There are big cracks in the wall, sú veľké tie akože krek, tie škári a takéto v stene. Neviem, ak to pomôže aj nič, tak ideme ďalej. Sem môže ísť posledom dole? Však tu som išiel, ja sa ísť sem ale. No. Kam môžem ísť teraz? To poďme ďalej, nie? It smell really bad, veľmi zle to smrdí. Aj, tu čo máme, zviní telefón, hej? Zobud sa, hovorím, že máme sa zobudiť. Zobud sa, to už bolo. Zavri to, nechcem to počúvať. Je to mŕtve. To čo je za sny toto? Ja som takéto sny vždy chcel, že môžem ovládať, ale... Nejak sa mi to prestáva páčiť, ako takéto sny. Otvor, čo je tu? Baterka? Okno, it's cold outside. Je tu celkom zima vonku. Tá poď ďalej, to tu celkom ma to začína ako... Sem? Okej, na čo je baterka? Sem už nepôjdem, tam som už bol, teraz som tam bol. Bola taký sen, že vieš, že sa ti sníva. Asi v takomto debilnom dome to tak nechceš takéto niečo. To tak nechceš. Nemá baterky moja baterka. Moja baterka nemá baterky. Vidíš sám seba mŕtvolu v posteli. Shit, máš koľko hej? Sám seba vidíš v posteli, ak si mŕtvy. No mňa šláhne z tohto. Takéto hry ma proste bavia. Také úplne, že WTF games, poďme dole. OK, čo tu máme? Otvorené? To nebolo otvorené. Nevidím. Potrebujem tie baterky podľa mňa. Poďme von. Kde je tá baterka? Ja potrebujem baterku od toho. Tu je čo? Tu nemôže ísť. A na čo je toto? Ľudská kosť. Na čo mi je tu nepomôže? Ale potom tie baterky odtiaľo to. Nič proste, ani nemôžem si namočiť. Môžem to namočiť! OK, na čo som spravil? Soaking wet piece of... OK, tak čo si môžem? Na čo koho chcem pomočiť teraz? Dáme to niekam sem vysúšiť, alebo čo? Na čo to je to? Na čo nám to je? No to sem, hej? Nemôžem toto... Proste nefunguje. Not this is inferno inside. Neotočíme to, lebo vnútri je peklo. Jo, toto kým ja pochopím. Na čo je toto? To nemôžem nejako použiť, či? Big cracks in the wall, nepomôže mi to nejako. Ja potrebujem ten kľúč od niekiaľ. Ty vole, toto je dosť brutálny sen, taký nechceš. Nejak nepoberám čo, robí to tu bude zložitejšie, jak som si myslel. Na čo je ten zvonček zasratý? Skúsim vácej. Nikto sa neukazuje. Môžem by som mal prestať.
Čo keď ne? Čo, o čo, čo koho sa snažíš volať? Cítim, že niekto za mňa sleduje. Oh shit. Jak to stichlo? Vodky? No má je, z tohto, že? No? Poď! Nič nie. Tak asi nič. Že to niečo spraví, som si myslel. Treba nejak vypnúť proste, lebo furt potom nechce to otvoriť. Nejak mi nedochádza, čo mám spraviť s ľudskou kosťou a takto ako. Potrebujem páku alebo niečo. Ja tu niečo vidím. Nejakú páku, tak to sa kozobreme. No? A na čo mi páka? Oho? Aha, vypnú oheň. Teraz to otvoríme, no. Oh, je to horúce. A teraz mi to zapálilo seba. Toto trebalo takto a otvoríš? A čo je tu? Oh, kľúč, áno. Smolky máme. Konečne sa môže pohnúť, ty vole. To som chcel. Toto je čo ako, to je koniec, nie? Čo tam bolo, čo tam bolo? Čo to je? Čo to je? Tu niečo píše, aha. Zoškrab to. Čo tam je napísané? No ukáž mi to, ty troll. 6-6. Aké budú posledné? Že by tam bola tiež 6, či? Tu mi nejaký kód. 6-6-5-5, áno. Ja som na to došiel, wow. 6-6-5-5, okej, okay, díky. Ideme von, hej, máš kľúč. Tak otvor to tok. Nemôžem, tak počkaj, to bolo toho šuflíka. Tam bude možno baterka, či baterky do tej baterky, vieš. Poď sem. To bude od tohto, že? Že? Bam! Čo tam je? Baterky? Dá sem? Oho, ide zasvietiť? Ojojojojojoj. No poď krásne dole, nie sem. Vlastne áno, sem, dole. Tuto zasvieť si tou baterku. Wake up. Ok, tak poďme ďalej. Oh. To čo bolo za trotlíka? Ideme za ním, hej. Niekto ma volal? Poďme voľne. To sa zobudím? To som, kde teraz do keľu? To sa vrátim? Sem Kai Anken Rížder. What the fuck, to už kde som? It seems to be locked. 6, 6, 5, 5, easy. No? No? Poď, počkaj, najprv poďme ale von, toto nechcem ešte preskúmať, najprv preskúmať iné miestnosti. Tu je ešte niečo možno, zobral som to. Ešte idem semka. Čo to píše? Nejaká cibula is lost, či čo? Without this tiger. Plushy tiger. Že niekto je stratený. Little niečo je stratený bez jeho plíšaka tigra. To je možno moje meno Cody? Alebo čo tam je? To je možno moje meno stratený bez jeho plíšaka tigra. Ja som išiel spať bez môjho tigra a teraz akože mám takéto sny alebo čo? Tak poďme semka, hej? No, však vieš ten kód, otvor to. It says is unlocked. Počkaj ešte, otváraj. No poď. No, ešte. Boom, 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 easy, easy, taká tá páčka tu je, aj? Tak poď, otvíraj vratata, the door is open, okej, okay, poď. Huha! Poďme ďalej. Oho, tu budú nejaké bubuláci, už to vidím. Na čo tu máme, ešte ďalej. Ja tu niečo po mne vyskočí, tak to vidím už, poďme. Ó, kladivo, zeber, či krompáč. Dobrý deň, zavrieme si, no čo je to, čo? Pán Slenderman, tak čau. Ja by som išiel naspäť. Maj sa pekne. Ja idem domov. Nechcem. Čau. I have to stop this thing. Zavri. Zavri, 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 zavri. A teraz čo? Golden statue. Zerví to, hej? Však máš krompáč. Je tam už? Toho sa nebudem dotýkať. I'm not going back there. Už sem nejdem. Tak idem naspäť, hej? Tam už nepôjdem. Dobre, tam už nejdem. Chápem. Ale nemôžem ísť sem a zobrať toto a dotiahnuť tam? Nemôžem. Dokiaľ teraz čo mám robiť? Ja som zdrhol predtým, jak taký zbabelec. Kedy sa už zobudím? Pane Bože, ja chcem stávať. Ok, a teraz čo je to? Čo sa zmenilo? Tu niečo urveme? Neurveme. Na čo je zlatá socha? Celkom taký srandovný dom toto, ako musím povedať, ale kaj mi zdala, to neviem. Ja však mám krompáč, pane Bože, mám krompáč, však to je na tú dieru. Teraz mi to až to mám na toto, tu? No poď, rozbi to. Oho, prvá diera. Druhá dierka, rozbi to. Čo to je? Oho, sa to rozpadalo ako piesok, poď. To kde som už teraz venku, neviem, aj jak tu, jak Life is Strange. Som zobral sieťku voláku. Oh, už takýto sen nechceš. Poď sem ďalej. Kam môžem ísť? Vítam ho schodami, ja idem s schodami, hej. Ešte schodami. Obrázok, pekný creepy painting, dospoď ešte. To si na vrchu vláde. Zaťahni nič. Nič, tak natiahneme sieťku medzi to, nie? Tak poďme skúsiť s tým výťahom. No. Ja to bol východ. A čo s tým ako mám robiť, vôbec nepoberám. Našto je tá mába? Tá mába teda niečo musí byť, nie? Ale nie je tu na nič. Je tu jedna miesto, ja som zúfalý. A furt môžem ísť sem do domu ešte. Wake up, okej, okay, I am trying to. Však sa zobuď proste, normálne sa zobuď. Á, teraz som všimol.
Tam właśnie jedna miejsce tam lawo. Co ty piszu? Moja cera już raz pani nie zabudziła. Oh shit. Osoba z mojego syna sa úplne zmenila cez noc. Čo? Marva posec, no bude noc when it started. Bože, prekáta nejaká žena. I man skill his family after waking up from a coma. Počas komy zabil rodinu. Ty si ďalší. Je čas platiť cenu za hranie s vecami, do ktorých sa nemáš starať. Oh shit, toto čo je? On ma chce zabiť v mojom sne. Sem, keby sa dostanem nejako, nechcem sa dostať. Aha, sem ešte možný z dole. To som rád, daj to sem. Nemôžem. Ja teda tú sieťku, zatiaľ ti možno sieťky, mám to. Ono ma to chce zabiť. Sne ty vole, ja umrem. Toto je jak Freddy. Že ty si ďalší, ja zemrem. No máme háčik a môžeme zaháknúť sieťku, nie sem. No. No a som tam sieťku, na to sem. Nie. Ja teraz mi dopo, však... však mám háčik a môžem ísť do toho okna, nie? No, sem a tu by som mohol ísť. Áno, áno, poď ho, poď. Oh. To je nahrávka iba. Vypol som toto, ten telefón. Tu je kľúč. Otvorím si konečný tok. Oh, shiny gem do Clash Royale. Vyzerá to nejak na povedome. To je asi môj pes alebo čo? Na čom je ten gem? To mám strčiť do toho majaku alebo kam? Ja sa to dostanem z tohto stavadného. No a daj to sem hore. Áno! No, zaťahni. Ja to môžem to svetlo posúvať. No a daj to sem dole. Či kam? Na mňa? Kam tam nasmerovať? Asi na mňa možno, neviem. A teraz keď niečo ťa vie, tak ma porazí. Maximálne sem sa dá. Sem dole. A čo mi to pomohlo? A keď teraz vyjdem von? A to je čo toto? Dara blocking the way, zablokovali cestu. Tá tu mať, zeberte si. Dajte si krompáč, ja to rozbijem. Tak tam už nemôžem ísť. Oh shit. Oh shit. Nie, už sa mračí, aha. Aha, dobre. Tak tu máš svetlo, daj trošku svetla. Zemri. Tu máš ty špina. Bam, easy win. No, svetlo ich ničí. Tých hadov špinavých. Čo teraz? A potom som sa... Lagdar, a zabudil som sa. Ja som sa spotil normálne. Nočná mora bola preč, ale môj život sa zmenil navždy. Ty vole. Bol to všetko iba sen? Alebo tieto kreatúry boli naozaj sné? Tá creepy hudbička pozadí. Musím to vedieť. Musím jej pravdu. Nemôžem na to prestať mysleť. Musím ísť na... Oh shit. Musím ísť naspäť. Späť do hlbokého spánku. To je retard. To je retard. Toto je zabitá hra. Čo? Čo? Wow, pesko, ja si tu ľúbil ako. Takéto typy, ja sa mi proste páčia, také úplne, že what the fuck, že čo? A je tu pár dva, takže ak by ste veľmi chceli, tak vylajkujte a zároveň si pár dva, ako mňa to úplne láka najvácej, čo sa stane ďalej, chápeš? To sa úplne láka na ďalšiu epizódku. Mne sa tu ľúbilo také proste úplne o tom sne, že ty vole, čo keby to bolo pravé a úplne z toho, že čo si? Deep snip, no a sa budeme bať spať teraz. No napíšte mi, čo si myslíte o tejto hre, podľa mňa úplne pecička. Tuším, mi dajte do odporúčania v komentároch, tak som sa k tomu dostal, neviem už, nie som si istý. Ak hej, tak ďakujem za týpa kopeckého podľa mňa. Ak sa páčilo, keby ste začali, budem veľmi rada, ako ďalší pár by sme si potom dali, keby ste chceli, ako že určite hej. Majte pekný deň, peknú noc prajem hlavne. Ľudia sa aj dýpka.